No. Nechci to tak na blízko tú kameru. Zaujíma ma to. Neviem, prečo sa taká šialená. No. Už to neviem trímať. Šialená. No. Proste, no toto. Dáme si jednoducho, neviem. Skúsim, aby som... Niečo sa mi tam mení pod očami. Si vypadlo. Chod domov. Zmizni. To už najlepšie. No. Proste by ste videli, že to podľa seba a proste, že by ste si nemohli pozrieť, že to proste robím ako tak, hej? Takže proste tam večer to stáďal proste, ja neviem, trošku viac kameru, ale pokúsim sa to také rozmysel, proste vyradiť hlasy. Nebudem mluvať také sa tie vlasy, čo už, tak ma čo, prepačte. Dnes je prvá oranžové na môj hľadu. Neviem, nie som istá. Asi nejak takto by to malo byť. No neviem. To by malo byť asi takto. Ale ja som takoto nechcela. Takéto asi prečo som chcela. Ideme rýchlo. Fakt super. Proste som čakala lepšie, no. Nič z toho. Nejak som zase tmavila. Tak sa tam trochu aj ja tmavšia. A teraz sa dopadol ako černoška z Londýne. Proste blondínka z Londýna. No nejak tak by to malo vypadať. Ja neviem, či to. Ja neviem. Ja som taká tmavá, sa mi zdá. Ale to je vlastne jedno. Čo vás zase tu vystrájajú? Neviem. Taký sprostý hlas.